Strašne bohatá slovenská zbohatlíčka, proste rozhodla sa, že si zavolá slávneho maliara a nechá si namaľovať svoj portrét. Áno. Tak sedela, tam to namaľoval, keď bolo hotovo, otočil a ona hovorí, pre Boha, veď vyzerám ako opica. On hovorí, tak ako na to ste mali myslieť predtým, než som ma začal maľovať. No. Bolo to...